Náhla nočná výchrica a búrka má na svedomí nielen množstvo výpadkov elektriny, ale aj ľudský život. Na Záhorí búrka predĺžovala voľby a na severe krajiny vietor strhával strechy a válel stromy. Nepredvídateľný výchor v obci Turie zlomil mohutný konár stromu. Ten padol priamo na rodinu, ktorá si na záhrade opekala. Asi 5000 martinských domácností nemohlo včera večer v televízii sledovať exkluzívny volebný odhad. Presne o 10:30 silný vietor vydrapil strechu, ktorá preťala televízny kábel. Ten kábel bol vlastne hlavný primárny kábel optický pre pol mesta. Nášmu divákovi sa podarilo na mobil nakrútiť nielen odtrhnuté zateplenie domu, ale aj padajúcu strechu. Poruchu odstránili až dnes po obede. Vietor vyčíňal aj v Rajeckej doline. Zo zeme vyvalený strom padol na linkový autobus stojaci na zastávke. Našťastie v tej chvíli v autobuse nebol ani vodič, ani žiadny cestujúci. Takto dopadla 30-ročná strecha na materskej škole v Udiči v Považsko-Bystrickom okrese. Podľa starostu tak vznikla škoda za takmer 17 000 eur a obec nevie, kde na novú strechu zoberie. Najničivejší vietor bol v dedine Turie. Tam sa zlomený konár starej lipy zrútil na lavičky, na ktorých sedela rodina s priateľmi. Spod spadnutého stromu hasiči vyslobodili 3 osoby. Bohužiaľ, u jednej osoby lekár konštatoval smrť. Zafúkalo a zlomalo celý ten strom v polovičke, ako vidíte, a spadnul. To bol moment, to bola búrka, možno 10-15 sekúnd prišiel prudký vietor. Oni opekali a prišla tá trma vrma tak rýchlo a ten konár spadnul. Zdenkina mama mala v auguste oslavovať 52. narodeniny. A nikomu inému sa nič nestalo a ona bola na mieste mŕtva. Na dvore sa celý deň ozýval zúfalý štekot psa, ktorý pádom stromu prišiel o svoju majiteľku. Z obce Turie Marian Lechan, televízia Markíza.